Naučili ste sa súťažiť. Naučili ste sa veci dosiahnuť. Naučili ste sa vnímať seba ako izolovaný ostrov, ktorý sa snaží nadviazať kontakt. Ale toto je absolútne. Je to úplne konceptuálne. Ako učiť sa vidieť optické ilúzie. Lano bolo vždy len lanom, ale naučili ste sa vidieť. Hada opýtam na niečo dosť osobné, kde presne končíte vy a začína svet. Nie ste ani tak vec, ako skôr dej proces, tanec energie, ktorý zahrňa oveľa viac než to, čo je obsiahnnuté vo vašej koži. Ale naučili sme sa ignorovať túto zjavnú pravdu a namiesto toho si predstavujeme, že sme to, čo nazývame telom, zapustreným egom, izolovaným duchom, nejako uväzneným vo vreckách z mesa. Toto vytvára tú najzvláštnejšiu situáciu. Ak ste skutočne oddelení, skutočne izolovaní, ako sa potom spojíte s niečím? Ako milujete? Ako chápete? Ako vôbec viete, že tam vonku existuje svet? Celý problém osamelosti, odcudzenia pocitu, odrezania od života, to všetko pramení z tejto zásadnej milnej identifikácie s obsahom vašej kože. Ale čo ak je táto hranica len konvenciou ako čiaro na mape?